Moja kariéra ako mladá. Moje začiatky ako brankár. Na začiatku som bol hráč a vždycky som chcel byť brankárom. Moje prvé veľké ocenenie ako hokejový brankár v HKM. Tak keď som bol v tretej triede na základnej škole, stal som sa brankárom v HKM Zvolen. V tomto roku dostal som najlepší brankár na medzinárodnom hokejovom turnaji Anticup Košice 2010. Medzinárodný hokejový turnaj Celam Ze Rakúsko 2011. Keď som mal 10 rokov, bol som na medzinárodnom hokejovom turnaji v Rakúsku Celam Ze. Bolo tu 36 brankárov a ja som bol najlepší brankár turnaja. Cenu mi odovzdával hráč NHL Tomáš Vaniek. Moje výsledky slovenskej hokejovej reprezentácii Jokers. Keď som mal 11 rokov, stal som sa členom slovenskej hokejovej reprezentácie volaný Jokers Ice Hockey Academy v Trenčine. Hral som s týmto tímom viac než 11 medzinárodných hokejových turnajov v Európe. Jedna z najlepších cien bol najlepší brankár na turnaji Czech Hockey Challenge Cup 2012 práve. Európske turnaje z Jokers. Niektoré z týchto turnajov sme hrali v Prahe, Brne, Ostrave v Českej republike, Štokholm a Leksand v Švédsku, kde som bol dvakrát najlepším hráčom zápasu. Ďalšie turnaje sme hrali Sankt-Pölten a Viedeň v Rakúsku, Riga v Lotyšsku, Bratislava v Slovensku, Bolzano v Taliansku, Karlovy Vary v Česku, kde som bol najlepší hráč týmu. Ďakujem za pozornosť. Tu